Zabavíme ešte jeden detailnejší pohľad na Banskú Bystricu. Pod nami sa nachádza dedina Selce. Teraz sa pozeráme na dedinku Nemce, na kopec priamo pod Banskou Bystricou. Teraz smerujeme opäť na Banskú Bystricu, na najväčšie sídlisko Sásava, na mesto. V strede presne sa nachádza Urpín, kde je rozhľadňa a hvezdáreň. Tu je sídlisko, kde býva Rovanko. Niekde z týchto domov, v tomto dome býva Srdiečko. Vrátime sa opäť na Kremnické vrchy a odzumujeme, aby Srdiečko videlo, aký mrak sa na mňa valí. Asi takýto.